Kneževič, catch and shoot, ale nepresne. Kneževič sa tam ešte čuduje tejto technickej chybe, ktorá mu práve bola udelená. A toto už určite nie je nič príjemné, no rozhodca tam avizoval, že Kneževič to prifilmoval. No, to by som sa ani moc nečudoval, keby Kneževič už v zápase skončil, a vyzerá to presne tak. Tak na celú túto akciu si spravte názor vy sami, diváčky a diváci. Podstatné ale je, že Dražko Kneževič v dnešnom zápase skončil a práve Kneževič bol jedným z ofenzívnych lídrov Patriotov.